som došiel zo školy a teraz pôjdeme do mesta. My sa nakoniec rozhodli, že pôjdeme na garáže. Tak si ideme trošku za... vyhnal tých garáž jeden zlý výko, tak to dotočíme dneska. Teraz ste mohli vidieť krátky zostrih môjho kolobežkovania. Práve sa pokúšame vymyslieť nejaký prank. A ak sa nám podarí, tak ho aj natočíme. Takže prank sa nakoniec nepodaril, tak ideme natočiť taký menší challenge. Dneska challenge budeme točiť s Renem a pokúsime sa vyjsť na starú benzínovú stanicu. Tak ideme prevesť tento plot ale z tejto strany.